Čaute, toto je Na scéne. Mojím ďalším hosťom je Martin Valihora. Čau. Ahoj, Marek. Ahoj. Čau. Ďakujem za pozvanie. Ty si vyrastal v muzikánskej rodine. Otec bol basgitarista, mama speváčka. Ty sám ako chlapec, ako 10-ročný si začal hrať na klavíri. Ale viem, že deti, nie všetky to tak majú, že sa im chce hrať na hudobný nástroj. Teba ale ja si nemusel nikto nútiť. Takto. Bície boli pre mňa niečo, čo je, bolo absolútne prirodzené. A vyplynulo to takej absolútne spontánnej automatiky môjho ja a záujmu a vášne, ktorá trvá dodnes. Ale klavír bolo niečo, k čomu ma viedli rodičia, že treba začať hrať aj na nástroj, ktorý ma približí v rámci toho rytmu aj tej hudobnej. Si vypredsvičil prsty a podobne. Nie, ale aby som chápal harmóniu, melódiu, aby som tú hudbu chápal aj zvnútra. Takže hrať na hudobný nástroj je dôležité a melodický, harmonický a klavír je ten, ktorý veľmi obhospodári. Žiaľ, klavír bol skôr taká povinná jazda, to nebola tá prvá voľba. Nebola to prvá voľba, ale tak boli chvíľka, keď ma to bavilo, samozrejme, ale keď by som si mal vybrať, že ktorý nástroj, tak bicie boli ten, za ktorým som utekala. To bol môj absolútny ústredný záujem môjho mladého života. Ty si potom na konzervatóriu vlastne študoval hru na bicie. Tam asi treba dosť veľkú trpezlivosť. Ja som si to niekedy tak skúšal a noha a ruka nešli teda naraz. Že ako to dlho to trvá, kým sa do toho človek vlastne dostane? Celý život. No keď pozerám tvoje koncerty, tak sa mi nezdá, že sa do toho ešte dostávaš. Nie, práve naopak. A teraz zažívam úplne iné. A v každom období v tom osobnom zrení zažívaš úplne nové objavy, nový spôsob. A to je to krásne od toho športu vrcholového, že my nemáme dôchodok, ale my stále hráme, až kým sa nepominieme z tohto sveta. Takže poznám jedného bubeníka, volá sa Roy Haynes. A ten má 90 niečo rokov. Akože aj niekoľko viac ako po 90-ke teraz oslavoval a on stále príde, hrá. Už možno, že tá koordinácia není úplne až tak tight, ale tá esencia, aká hudba z neho ide, lebo vlastne aj bicie, tomu, takým spôsobom, ako sa im venujem ja, je to všetko len odraz tej hudby, ktorá sa v tebe odohráva. Čiže aj tá melodika v tom nástroji, aj ten rytmus, aj tie beaty, aj všetko. Keď cítiš hudbu v sebe, tak potom aj tá kvalita toho, aký si bubeník, je iná. A čo sa dá ale naučiť za, alebo po 30 rokoch? Lebo ty hráš plus, minus, možno aj viac ako 30 rokov, keď hovoríš, že stále sa dá objavovať niečo nové a niekam sa posúvať. To je v tom, ako tú hudbu uchopiť, akým spôsobom jej dať textúru, akým spôsobom ju, aký výber hudby ťa osloví, akým spôsobom tvoríš, čo chceš povedať. V prvom rade tvoja jemnosť, tvoje vyššie city, ktoré kultivuješ v sebe cez ten hudobný nástroj, ako ich dokážeš prejaviť, ako, teda pretaviť do tej muziky, akým spôsobom vieš artikulovať svoj message. Ako ho vieš sprostredkovať. Samotná hudba, ktorú si vyberáš, záujem hudobný, žáner, alebo vôbec to, čo chceš povedať. Vieš dobre, že profesionálny hudobník môže byť aj taký, ktorý je stále najímaný niekde a hrá rôzne hudby, alebo je taký, ktorý je aj chce byť trošku autorom toho svojho sveta a tak ďalej. Takže, ale keď sa ešte vrátil k tej prvej otázke, tam som ti neodpovedal na to, že ako dlho človek koordinuje seba a tak ďalej, tak chcem ti len povedať, že veľmi často sa hovorí o tom, že každou rukou robíš niečo iné, ale nie je to tak, to sa nedá, lebo to by sme museli mať dve entity mozgové, ale je to istým spôsobom koordinácia, ktorá sa rozštepuje na rôzne spôsoby, čo hráš v jednej, ľavej, pravej a tak ďalej. A koľko ti to trvalo? A vytvára to nejaký homogénny rytmus. Že koľko ti to trvalo, kým si našiel takú tú koordináciu, ešte ako dieťa, keď si bol? Od beatu Red Hot Chili Peppers to bolo akože v podstate hneď, ale až ako tá sofistikovaná podoba toho trvá dodnes. Hovorím, že som šťastný, že sa môžem ešte dozdelávať a možno ťa to aj stále dostávať do bodu, že si v nejakom kontexte stále mladý. Ty hráš, alebo asi aj hral, naozaj, že s veľmi pestrou zmesou hudobníkov rôznych žánrov. Ty si začínal niekedy s Robom Grigorovom, kapela MIDI, ale hral si aj pre IMT Smile. A neskôr si hral s Prúdmi, s Fermátou, s Rišom Millerom, s Adrienou Bartošovou, s Kolegiom Muzikom
a zároveň si hral aj s kontrafaktom, s repermi. Že čo je tebe možno také najbližšie? Či je ti to úplne jedno, s kým hráš? To sú také obdobia. V prvom rade vychádza to aj z toho, aký si človek a ako si vyberáš veci a, alebo spôsob komunikovania vo svojom vnútornom dialógu. A ten môj je taký, že ja sa rád si vyberám, alebo mám rád, keď si dokážem tak nejak slobodne vybrať to, čo chcem, bez toho, aby som musel riešiť nejaký imidž toho. Že v podstate, keď chcem hrať toto, ono, alebo pre toto, tak viem, prečo to robím. A v podstate nejaký ten okolitý imidž toho, ako to vyzerá, není pre mňa akože primárny. Alebo nechcem, aby bol, aby som bol poplatný nejakým iným proste navigácia. No a žiadne žánrové obmedzenia. A toto vytvára tú moju vnútornú slobodu, ktorú si ja predstavujem, že by som chcel mať. No a preto som vždy to, čo som robil v živote, za to som si 100% stál, vedel som, prečo som tam. Bolo obdobie, kedy som si povedal, že určite každý moment, keď držím paličky, v akomkoľvek kontexte, je viac, ako keď ich nedržím. Pre môj osobný rast. Či som hral jednoduché veci, až triviálne, možno ľahší žáner, alebo aj komplikovanejšie. Každá vec mi niečo... A tie triviálne bolo skôr vec, akože peňazík, ako komerčná? Bola, ale v tom čase úplne až tak nie v rámci finančnej otázky, lebo keď si mladý človek a dokážeš si zarobiť ako hudobník, tak nebolo to vždy o peniazoch. Ale bolo to o tom, že jednoducho, keď hrám nejakú jednoduchú pesničku, aj tu môžeš zahrať zle, a môžeš zahrať fantasticky. A preto je rozdiel, títo svetoví hráči, ktorí sú najímaní do rôznych projektov, je veľký rozdiel potom, ako ten výsledný efekt vyzerá. A môžu byť aj jednoduché hudby, ktoré si pustíš preto, aby ti bolo fajn. Akože dnes spojenie jazzu alebo živej kapely a hip-hopu, to bol konkrétne ten kontrafakt, je veľmi zaujímavé, je to vyhľadávané. Ono sa to k tomu aj hodí. Je to úplne iný pocit, ako keď hrajú s DJom. Čiže napríklad ten koncert kontrafaktu Horná streda, myslím, že to bol festival rok 2008, to ťa asi bavilo celkom, ne? Absolútne ma to bavilo, ale hlavne poviem... Vyzeralo to, že ste sa naozaj že zabávali. Hip-hop. Hip-hop to není ako nejaký, som povedal, ľahší alebo jednoduchý ako spôsob vyjadrenia. To má svoju filozofiu, to má svoju históriu, to má svoju aj sociálnu, v tom pôvode, nejaký message tej hudby. Počas môjho fungovania v Amerike, keďže tam žijem a žil som tam aj full time, teraz som proste asi 50-50, vždy som býval v tých afroamerických neighborhoodoch ako Harlem, Bed-Stuy, v Brooklyne. Čiže korene hip-hopu. Absolútne, ale nie že korene hip-hopu, ale toho života, ktorý tam bol, z ktorého už hip-hop vznikol. Potom samozrejme už to modifikáciou a tými trendami tomu to naberá rôzne podoby. Ale v prvom rade hip-hop je do tej istej kategórie patrí ako gospel, blues, hip-hop, to sú jazz, to sú všetko jedna matka černoskej kultúry. A aj v hip-hope vieš veľmi dobre spozorovať, ktorý reper má akú muzikalitu, akým spôsobom narába s textom po tej hudobnej stránke. Nehovorím o obsahu. To je druhá vec. Skús povedať nejaký príklad. Poviem príklad. Ja som to aj hovoril ako na Slovensku, keď sa bavíme o kontrafakte, tak poviem ti príhodu. Už som to hovoril raz, ale to je príhoda, ktorá presne opisuje to, čo to je. Prišli za mnou do New Yorku na výlet, Patrik s Egom sa pozrieť na výlet, tak sme sa tam stretli a to bolo myslím, že v roku 2006, 7, 8, možno v tom boli 6. A bola jedna, vieš čo je Battles, ak to vieme, v hip-hope to sú tie kvázy, keď si proste dvaja reperi sa stretnú, pustia si beat a v podstate sa nejakým trošku disujú, no. Môžu sa aj disovať, ale nemusia sa disovať, ale môžu si vytvárať, že kto čo, akým spôsobom dá, ako to funguje, kto dá viac, menej. A je to taký battle. Eminem film, 8 mil. Presne. No a to funguje tak, že tam proste ide track, a sú tam na pódiu možno 8-10 reperi a funguje, že každý niečo zarepuje a tak ďalej. A išli tí lokálni chlapci v New Yorku a v jednom momente dostali mikrofóny Ego s Paťom.
Mišo s Paťom, Ego Rytmus. A začali repovať po slovensky na ten beat. A keď si odmyslel ten text v tej reči, alebo už vôbec nie, že v obsahu, ako, a vnímal si len ten flow, tak sa absolútne dorovnal akože tým chlapcom a všetci ako spozornili, že ako oni dávajú, akým spôsobom, lebo aj v angličtine môže byť dobrý a zlý reper. A to bolo pre mňa taký objav, že vlastne aj v tomto kontexte tá muzikalita v tom repe, aká je dôležitá a ako dokáže vlastne vytvoriť tú silu toho sprostredkovania toho, čo chceš povedať. Ja sa ťa pýtam, definuj mi, čo je šťastie, je to túžba, je to stav, eufória, ktorá rastie, ty si ten tvoj za svojich vlastných snov, nenechaj si zobrať ilúzie pod so mnou. Poviem, teraz to není o hip-hope, ale poviem iný príklad. Teraz som začal robiť taký festival tiež v New Yorku, volá sa One Less Festival, je to pre umelcov, ktorí by sme ich spájali do tých pre umelcov, ktorí by mali záujem aj výjsť zo Slovenska alebo z našej krajiny do sveta, ktorí sa chcú prezentovať a ktorí dávam ich do kontextu tej danej scény, že to je v kluboch a tak ďalej. To americké publikum si ich príde pozrieť. A boli sme v jazzovom klube, kde vystúpila Katarzia, Katka. A Katka popri tých dvoch, troch jazzových kapelách, tých svetových hudobníkov so slovenskými interpretmi, vystúpila sama s gitarou, so Španielkou, spievala svoju hudbu s kytarou v slovenčine a úplne sa zastavil čas. Všetci spozornili, počúvali tú atmosféru, počúvali ten hudobný odkaz. Ešte vzadu si Ron Afif, jazzman, proste legenda bebopová, hral tie obraty, že wow, že toto je zaujímavé. Ako na... A to je pre mňa úplne to najkrajšie, že vlastne tá hudba ponúka úplnú bezhraničnosť a dokážeme sa spájať a tak ďalej. A nemusí to byť o tom, že či sme lokálny a či sme svetoví, ale to o tom, ako dokážeme zaujať tým, čo robíme. Keď hovoríš, že sa celý život vlastne učíš, ty si študoval aj Berklee College v Bostone. Aká to bola skúsenosť? Keď to porovnáš možno aj s tým, aké je štúdium u nás na škole? Musím povedať, že ja som išiel na Berklee, bol to môj sen od malička. Ľudia, ktorí sa venujú tomuto žánru, vieme, že to je proste svetová škola s tradíciou, súkromná škola. Je to už v podstate jedna z troch najväčších škôl, Harvard, MIT a Berklee v Bostone. Vlastne tam budovy, ulice a tak ďalej. Obrovský kolos, je to taký malý show business v podstate. Stretol som tam Dr. Dre, ak ti niečo hovoríš. No, prišiel na školu, tak rôzni ľudia chodia už z toho veľkého. Ty si ma odfotil? Nie, ja som ho sledoval. Pre mňa, ja som jazzman, ale nestávam. Ale môžem povedať. Sa nebude zahádzovať. To bol for. Ale nie, že určite by som sa s ním hneď odfotil, ale dokonca som sa s ním len zoznámil, lebo každý ja hovorím, kto to je? Už Dr. Dre. Aha, Dr. Dre. Ale všetci tam boli hore nohami, celá škola samozrejme v tom čase. Myslím, že tam bol aj so svojím synom, ktorý žiaľ potom odišiel, mal problémy, zomrel. Ale chcem povedať, že keď som išiel na Berklee, tak som tam išiel hlavne preto v tom čase, ešte aby som sa dostal do New Yorku. To bolo moje prvé, že chcem ísť do Ameriky hrať do New Yorku. A že idem tam na jeden semester, na dva, dostal som štipku a že potom uvidím. No ale na tej škole som spoznal neuveriteľných hudobníkov, kolegov, ktorí do dnešného dňa spolu držíme spolu. Úplne sa uzavrel ten globálny svet tým, že som vyštudoval tú školu. To je to najväčšia devíza, alebo ten osoch z toho, keď vyštuduješ školu v zahraničí, takúto konkrétnu, že jednoducho sa ti otvorí svet. Otvoria zároveň uzavrie v tom, že to je jedna veľká scéna. A už dnes tie sociálne siete sa komunikujeme, kontaktujeme sa. Keď sem prišla Alicia Keys, tak tam hral môj spolužiak gitaru, bol som s nimi v Turbase. Keď sem prišla Beyoncé, s celou kapelou som ich vozil po Bratislave, tiež tam hrali moje spolužiačky. Proste sa tí, čo ostali a hrajú hudbu, lebo nie všetci ostanú pri muzike, tak sa rozprchli do sveta. A pre mňa je to po troch stránkach. Jednak táto socializačná, že jednoducho ty stretneš tých ľudí, je to tvoja generácia, je to obrovská inšpirácia, lebo sú to všetko úplný machri v tom, čo robia. Veľkí ďábli a každý, kto si myslí, že niečo vie, lepšie sa snaží na tú Berklee dostať. A po stránke tej edukatívnej to ani nehovorím. Samozrejme, tam si dostáš komplexné vzdelanie od harmonie, aranžingu, aj dirigovania v tom základnom package. Máš taký ten kozmopolitný jazyk a keď sa stane to, že napríklad
sa mi stalo, že Jeff Ballard, E-Collective, čo je svetoznámy trumpetista. Nie Jeff Ballard, pardon, Jeff Ballard je bubeník. Proste jeden veľký trumpetista z E-Collective, Terence Blanchard, ktorý hral vo Viedni a Oscar Seaton zmeškal lietadlo, tak gitarista mi volal, lebo vedeli, že aha, kto je v Bratislave, Martin, s ktorým sme študovali, tak ma zavolali, odohral som koncert. Nevedel som o tej hudbe nič, ale nejakým spôsobom som pochytal, čo sa dalo. Čistá improvizácia? Tak bolo to pre 3000 ľudí v koncerthouse, tak to je ako dosť dôležitá adresa vo Viedni. A mal som predtým obrovský rešpekt. Nevedel som, ja som bol ešte o tretej v Slovenskej sporiteľ, teda v banke, kde som si riešil nejaké veci, a že rýchlo prídiš, o piatej skúška. Oni počkaj, ako ja si musím dorobiť toto, lebo som si bral hypotéku alebo čo. Tak som sadol do auta, rýchlo sme utekali tam s mojim technikom. Ty si len počúval, ako hrajú, asi sa tomu akože prispôsobil. Ja som vôbec nevedel o tej hudbe nič, ja som ju v živote nepočul. On sa ešte snažil to zdownloadovať na telefón, sa mu to nepodarilo, sa mu trasli ruky. Potom, keď mi zlepil noty, tak mi zlepil od konca po začiatku. A tak to som rozpečil prácu, ja som tu není Talmud a tak ďalej. Takže no, mal som asi hodinu na to si to naskúšať na dvojhodinový program. Prehrali sme si začiatky, konce a tým, že ten jazyk jazzový má isté zákonitosti, tak niečo už logicky prichádza a sa snažíš orientovať. Máš noty a tak ďalej a v tejto súhre týchto komponentov odohráš koncert. Takým dôležitým asi medzníkom v tvojej kariére bolo, keď si začal hrať s japonskou jazzovou klaviristkou Hiromi. To je asi ten moment, ktorý ťa vystrelil do toho veľkého jazzového sveta. Nie len na tom slovenskom piesočku, ale že si prekročil tie hranice, tak povediac. Je to tak, hej. Hiromi, to bolo moje také prvé ačkové svetové angažmá po škole. A keď som už býval v New Yorku, tak ona chodila na naše koncerty. Musím povedať, že Waking Vision, kapela, ktorú sme založili ako na škole ešte chalani, tak sme hrali aj na Slovensku, aj všeli kde inde. Sme natočili niekoľko albumov a ona na nás chodila aj počas štúdií. Takže odtiaľ ma poznala a mal som možnosť zaskočiť za jej bubeníka Dave DeSenza, ktorý hral, ktorý bol profesor na škole inak mimochodom. A odohral som s ňou nejaké 2-3 koncerty v Anglicku a potom mi povedala, že či nastúpim full time a vlastne prvé turné, ktoré som absolvoval v Japonsku, bolo to Blue Note turné po Blue Note kluboch svetovej sieti jazzových klubov s Anthony Jacksonom. Tak to je úplne absolútny Mozart na basu a jeden z najväčších osobností v jazze a v basgitarovej hre vôbec, tak vystúpil z výťahu, ja tam v kabatíku, a on viete, vystúpil s obrovskou šestrunovou basou a ja som v momente, lebo keď som si tu pretočil 3 roky dozadu, ako som v obývačke videokazetu si prehrával so Steve Gaddom, ako hral s Michel Petrucianim a teraz stojí predo mnou, tak to bol ten moment. No, odohrali sme toto turné, potom sme nahrali ešte veľa albumov, aj DVDčok a hrali sme spolu 5 rokov. Na Slovensku asi zrejme nie je hudobník, nielen vo svojom žánri, ale všeobecne, ktorý by dosiahol tak veľa, čo ty, myslím, v spolupráci so svetovými hudobníkmi, čo je zrejme aj dôvod, prečo vlastne na Slovensku chcú s tebou hrať hudobníci naprieč žánrami. Nie je to len o mne. Musím povedať, že je tu veľmi veľa talentovaných a fantastických hudobníkov a už máme aj ľudí, ktorým sa darí. A musím povedať, že je to ešte jeden známejší ako momentálne súčasno. Neviem, či známejší, ale určite známejší. Kto? Lebo má asi len 10 rokov. A je to hudobník, ktorý pochádza z Komárna. A tento chlapec zaznamenáva cez sociálne siete. Má tam niekoľko veľa 100 tisíc videní, 400, 500, neviem. Ale nie kúpených, ale videní, hej, to je naozaj z followerov. Veľa 100 tisíc je naozaj poväčšine tá gro scéna svetová, hudobná, ktorá hrá aj s tými veľkými hviezdami. Takže keď mu tam komentujú ľudia, tak tam nájdeš Justina Timberlakea, Bruna Marsa. No a osobne mu komentujú jeho videá. Neviem, či o tom vieme, ale tento chlapec sa volá Aaron Hodek. Aaron the Bassist na Instagrame si nájdete. Je to brat Davida Hodeka, fantasticky talentovaného bubeníka, ktorý takisto už má dneska svetový level a verím, že je to otázka času, kedy si
naberie odvahu žiť aj v nekomfortnom prostredí v Amerike bez rodiny a bez kamošov. A tak toto je. Takže toto je jeden z nich a dokonca ešte chcem povedať aj Kristina Mihalova a Jakub Šedivý. Volajú sa Lash and Grey duo. Fantastické duo. Gitara, spev. Je jedna z prvých formácií, ktoré dostali európsky management vo Viedni, jedna agentúra a vlastne ich tlačia do sveta. Takže sú ľudia a je kopu všelijakých iných, ktorých ja mám strašne rád, ktorým by som to prial, ktorí moji obľúbenci, Fulcrum a tak ďalej, takže z inej scény, ktorí majú tú ambíciu a verím, že sa im to podarí. No. Ty si známy teda dlhé roky ako organizátor festivalu One Day Jazz. 15, 16, neviem koľko presne rokov. Teraz bude, keď počítame 0, je 15, ale inak 14. Tak. A naposledy som ťa videl na malej scéne, pardon, s gitaristom Joy Zawinulom, čo je tiež svetové meno. A rozmýšľal som ale nad tým, predsa len jazz je okrajový žáner, asi nie je ľahké aj zohnať peniaze, nehovoriac o tom, že 2 roky bola pandémia. Zrejme si ako nutne odkázaný na pomoc sponzorov. Dá sa zohnať na takýto festival naozaj, že dosť peňazí, aby vlastne to mohlo fungovať? Je to veľmi ťažké. Odkiaľ tie peniaze zháňaš? Je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké. Sú to väčšinou ľudia, ktorých musím presvedčiť o tom, že to je dobrá, že to je proste to, čo robíme. Vieš, tak to ide poviem. Ja si, ako vzniká môj line-up? Môj line-up vzniká tak, že ja si pustím pesničku v aute a natknem sa. Ale toto chcem, toto musíme zažiť. Potom si pustím druhú pesničku toho istého interpreta a počujem ju s orchestrom. A tam musí byť Slovenská filharmonia, lebo to chcem, no. Toto je... No. No už mám nejaký balík k tej mojej ideji, ktorý musím zohnať, aby som si splnil. No kto zaštrnga tým mestcom? No. Tak ďakujeme Fondu na podporu umenia, ktorý pomáha. Musím povedať, že urobilo sa... Neriešme, či to bolo dlho alebo krátko. To trvalo, ale urobilo sa veľa krásnych projektov, ktoré podporujú kultúru aj z rezortu ministerstva kultúry. No a ale tiež je to čas, a to vyžaduje, aby si obhajil tú pozíciu v tom priestore kultúrnom a vytvoril si ten vzťah, že podporujú takéto podujatia, ktoré majú už svoju stabilnú značku a svoj stabilný rozvoj v rámci obsahu a kvality. No, to je prísne strážené, kto akým spôsobom s týmito verejnými financiami narába. Ale musíš si zohnať a pomôcť, aby to bolo niečo. A to už je tá šikovnosť tejto doby. To sme si vyštrngali trošku tú konkurenciu, ktorú sme chceli, aby sme všetci nepísali modrým perom. Ale darí sa ti to za každej vlády, hej? Že nie je to nejak limitované politické. Je to ťažké, lebo, je to ťažké, lebo musím povedať, že zatiaľ všetky veci, ktoré sa mi v tomto ohľade podarili, boli na základe úcty a k tomu, čo robím. To musím povedať. Ale nie je to jednoduché. Preto, lebo každá spoločenská klíma je iná a dnes je oveľa väčší, neviem, ako keby boli tí, neviem, či to je otázka toho, že šetria, alebo je tam akákoľvek iná opatrnosť, alebo neviem prečo, ale tí partneri proste v súčasnosti podporia, ale úplne iných objemoch ako predtým. Viac menej symbolicky. A ty musíš chodiť a proste stále tých partnerov nejakým spôsobom. Buď nejaký kamarát má firmu, alebo niekto má nejakú firmu, ale poďte, urobme toto a tak ďalej, urobme takýto koncert. Príďte sa pozrieť. Sú to ľudia, ktorí majú radi jazz. Sú to ľudia, ktorí tam podporia, pretože tam si myslia, že niekoho stretnú a je to pre nich zaujímavé z biznisového hľadiska sa odprezentovať. Tak áno, chodí tam trošku iná spoločnosť ako na iné koncerty iných žánrov. Naozaj tam stretneš ľudí aj z diplomácie, aj z politiky, aj z biznisu. Je to proste taký žáner. Je to žáner proste, ktorý ponúka takú tú vyššiu neformálnu takú noblesu oproti klasike, to je niečo. Aj na koncerte klasickej hudby stretneš veľmi podobnú spoločnosť, už vyprofilovaných ľudí z strednej triedy, ktorí ju majú radi. A takúto hudbu a takéto niečo podporia. Lenže my sme odkazaní naozaj na to, kto má aký záujem takéto podujete podporiť a byť tam z týchto dôvodov, ktoré som vymenoval. No, je to náročné. We'll be right back.
hudba, nielen jazz, priťahuje aj alkohol, drogy, žúry a podobne. Ty si známy, že si žil takým bohemským životom, máš aj skúsenosti s drogami. Ako sa ti to povedlo prežiť? Mám skúsenosti s drogami, je to mne známe. Hovorím o tom, keď sa niekto opýta. Nemám problém hovoriť o tom absolútne otvorene. Čo to znamenalo v tvojom prípade? V môjom prípade to znamenalo dve veci. A v prvom rade musím povedať, a to je dôležité, teraz budem trošku taký prevenčný, keby som bol ako na základnej škole, strata času. Hej. Není, drogy nie sú nič, čo by obohatilo ten samotný akt, že si udáš tvoj život do nejakých iných vnímaní kvality života. Hej. Je to chemický vzorec, ktorý v nejakej už charakteristike sa v tebe objaví a v zachoku vyprchá. Čo je ale to, čo ťa posúva, keď zažiješ takúto nepríjemnú skúsenosť, je to dostávanie sa z tej drogy. Preto lebo musíš sa stretnúť, už som teraz také spojenie tu povedal, veľmi nekompromisnom vnútornom dialógu samého za sebou. Koľkokrát si sa z toho dostával? A bol som 13-krát na liečenia, kedy som utekal z okna. Bavíme sa o 13-krát, keď som bol v rôznych inštitúciách. Hej. Boli to liečenia, alebo to boli psychiatrie, keď som bol zavretý na nejakých detoxoch, alebo proste v iných rôznych. Potom na tú 13-tú už sa mi to podarilo tam ostať 15 mesiacov. A vyžaduje to naozaj tvrdú terapiu, prehodnotenia celého života, všetkých hodnotových registrov, ktoré v sebe máš, nastavenia, ale zároveň ťa to obohatí, a keď to zvládneš, akože toto kolečko, ktoré trvá prvých 5 alebo 10 rokov, nebude to chvíľka. No nejde to hneď, lebo niekedy si myslíme, že aj ten morálny profil aj o sebe, ten obraz si tvoríme akože z chvíľky na nejakú inú chvíľku a myslíme si, že nejakým spôsobom sa vidíme už nejak to zmenilo našu kvalitu života. Ale potom zistíme, že zase spravíme tú istú chybu. A preto je to cesta na dlhú trať a naozaj seba meniť je, hovorím, hlboko intimný dialog samého so sebou, a kde nie je nikto, ale zároveň tam není ani žiadny priestor pre kompromis. Lebo musíš veci pomenovať také, aké sú, a musíš si ich aj sám sebe povedať. To znamená, že musíš sa vedieť nakopať do zadku. Už si zavodol? Nikdy nebudem zavodol. Ale momentálne si čistý, tak som to myslel. Je to som, 25 rokov. Aj. Ale či som čistý od nejakých myšlienok, ktoré mi ešte môžu komplikovať. 25 rokov? 26 bude teraz. To si mal 20, 21. 20 som, aj. Ale či som čistý od nejakých myšlienok, ktoré mi môžu ešte komplikovať moju kvalitu života, to vôbec nie. Objavujem stále, možno aj nové, všelijaké, aj stále sa dať hlbšie a v rôznych sférach. Teraz predstavujeme spoločnosť. Napríklad veľmi veľký dôležitý, ak sa deje v našom spoločenskom živote, celý narratív fungovania civilizovaného v malých veciach, je, že, tak tam tiež človek sa musí doľaďovať. Niekedy bolo pre nás niečo iné normálne, ako teraz ten by mal tvoriť ten nový normál. Takže to sú témy, ktoré sú komplikované, ale keď človek vyhráva, tak vedia byť veľmi krásne. Ty si otec dvoch detí, tá mladšia má koľko, 2 roky? Mladšia má 2,5. 2,5. A staršia má 15. No. Tá mladšia má 2,5. 2 roky, 3 mesiace. Čiže žiješ asi viac rodinný život, ako si žil možno predtým, aj to bohemskejšie obdobie, ale zároveň strašne veľa cestuješ do Ameriky. Ty chodíš, aj tento rozhovor, keď sme dohadovali, tak to bolo pomerne ťažké sklbiť. Koľko, polovicu mesiaca si v Amerike? Niekedy to je tak, že polovicu mesiaca, niekedy to je nejaké obdobie, 2 mesiace, potom príjem na chvíľku sem a urobím túto prácu, ktorú potrebujem spraviť. Je to veľmi náročné, samozrejme, vytvoriť tam zázemie, ale musím povedať, že sme na to dve rodiny, lebo mám dve céry a každá má svoju maminu. S mojou bývalou partnerkou tam má už svoju rodinu.
a s ktorou vychádzame veľmi fajn, veľmi dobre a nielen korektne, ale ako naozaj aj myslím si, že radi spolu trávime čas, že tvoríme tú rodinu. Si dopriel ten luxus ako bolek polívka, že každé dieťa má vlastnú maminu, keď to odľahčíme. Ja by som povedal, že tie dámy doprajú luxus všetkým zainteresovaným v rodine. Pochopiť, že vzťahy sú kľúčové na to, aby deti žili v harmonii, čo najviac uchránené od animozít a všetkých zbytočných vecí. A vlastne tieto dve rodiny sme si vytvorili nové zázemie v New Yorku, kde to sa snažíme aj spoločne, aj ekonomicky ustáť, aj spoločne tam fungovať. A snažíme sa robiť tu, robiť aj tam. Vytváram tam nové projekty. Čiže máte dobré vzťahy aj naprieč? Ne? Máme veľmi dobré vzťahy a spolu žijeme v jednej domácnosti, keď sme v New Yorku. Takže si vieš asi predstaviť, že tie vzťahy musia byť nejakým spôsobom definované, nastavené a možno aj prirodzené niečom, lebo nedá sa hrať niečo veľmi dlho. S umením je teda spájana aj politika, aj nejaké možno angažovanie sa, však veľa umelcov sa vyjadruje k tomu, čo sa deje. Ty si v roku 2016 vlastne začal organizovať koncerty na podporu tolerancie a humanizmu na nádvorí Bratislavského hradu. To bola nejaká odpoveď na to, že sa dostali do parlamentu Kotlebovci? To bolo po voľbách. Bol to presne preto. Nebola to odpoveď, ale bola to v podstate taká moja reakcia, ako ja práve, že by som, ja nechcem politizovať svoj život. Ani hudbu, ani kroky, ktoré robím. Niekedy ma veľmi mrzí, že v niektorých aktivitách tá politika vždy to dokáže dosť zožuť vo svoj prospech a stratí sa celý zmysel a možno častokrát aj zničiť správne koncovky, ktoré by to malo mať. Ale bolo to tak. A ja som chcel hlavne, aby hudba a ten odkaz, ktorý umelci vytvárajú, mal nejakú, dostal nejaký vyšší odkaz spoločenský. Nielen si to prizúžiť, ale možno aj niečo o tom povedať tým, že v mene humanizmu a tolerancie. Ja chcel som to urobiť mimo politiky, ale dotknúť sa spoločenských tém alebo mechanizmov, ktoré tvoria tú spoločnosť, ktoré by mali tvoriť spoločnosť, to ten každodenný život. A hudba je veľmi silné médium na to, ktoré to môže. Lebo dokážete vťahnuť svojou emóciou, dokážete vťahnuť tá individualita, ktorá vytvára to, čo vytvára na pódiu. Keď zažiješ niekoho asi ním očarený, tak potom, keď aj niečo povie ten človek tebe a ti povie, že prečo tam je a čo robí, tak to má možno ešte väčšiu silu a dopad. A čo je dôležité, že chcel som vytvoriť taký maličký demosvet, kde rôzne etnika, národy, rôzni ľudia, rôznych kultúr dokážu nielen tvoriť, ale aj vytvoriť spoločné dielo, ako taký malý demosvet, že všetko sa dá, len treba sa počúvať, vnímať, cítiť. A musíme, to mi povedal môj veľmi dobrý kamarát, architekt Tomáš Bauer, ktorý žije v New Yorku, spolu sme tam začínali. A on mal také slovo, že také spojenie, že milo nesúhlasiť. Že keď spolu nesúhlasíme, tak nemali by sme prekročiť rámce súcitu, rešpektu. Čiže ty diskutuješ aj s Kotlebovcami, keď už na to príde? Diskutujem s Kotlebovcami v priestore, ktorý sa volá Ring. Menujem bojovým umeniam a väčšinou občas sa stretneme z očí v oči, ale tak to má svoje pravidlá a má to svoje... Takže, ale priamo s Kotlebovcami, ja neviem, ako takto to bol taký trošku nadnesenie, ale áno, občas som si zasparoval už aj s ľuďmi, ktorí si myslím, že inklinovali k takýmto hnutiam. A aká bola tá názorom. Interakcia? Športová. Môžem povedať, že takto. Kotlebovci. Bavíme sa o tom, že ja žijem tuto v tomto priestore v aktívnom od 15 rokov. Čiže to sa bavíme už o koľko 23, 31 rokov. Marek, tak trošku strašné. V bratislavskej bubline. Bože môj. 31 rokov. Pamätáme si Gemer. Starý si. Gemer si pamätáš? Gemer? Krčmu. Jasno. Synkovej, no. Tak to vtedy bolo obsadené. Vtedy boli skinheadi. Nie? A tak ďalej. Čiže s touto entitou fungujem celý život. Vnímame ich a nejakým spôsobom tu sú.
s mnohými, s ktorými som sa stretol, sa dokážem a dokázal sa aj porozprávať. A ja som taký trošku idem do veci, ako rád, do tej nekomfortnej, lebo mi ukážuje trošku takúto realitu toho priestoru. Tak a práve preto, že to je protistrana, tak ten dialog, o ktorom ja stále hovorím, že by mohol fungovať a mal by fungovať a formovať, že napriek tomu, že keď sme niekde, tak porozprávame sa o tom, ako to kto vidí. A s mnohými sa dá porozprávať. A sú to ľudia, ktorí dokážu rozmýšľať, dokážu myslieť, ale z nejakého dôvodu je tam potom ten plán toho, že keď prídu k nejakým zlomovým situáciám, tak už je to violence. Už to není humanizmus. Už to je niečo za hranicou. A toto nedokážem pochopiť, že prečo, keď my vieme chvíľku... Je to asi skôr hlas protestu, že hľadajú alternatívu a nevidia inú. No. Môže to byť aj hlas protestu, ale vieš, ja môžem s tebou protestovať aj na námestí v 89. A nemusím sa tam proste zabíjať, alebo byť, alebo proste používať hrubú silu. Môžeme protestovať na futbale proti tomu, keď niekto rozhodca zapíska niečo, ale potom ideme domov a boli sme proste... Hej, má to svoje rámce, nejakej chlapskej, testosterónovej tejto agendy. Ale nemusí to byť, nemusí to prekročiť hranice. Ale chcem povedať jednu zaujímavú príhodu, a to je dôležité, prečo je ten dialog dôležitý. Nedávno som išiel s mladým chlapcom, vysokoškolákom, mal som s ním pred sebou 8 hodín cesty v aute. Nepoznal som ho. Stali sme sa prvýkrát. A začal som sa baviť o živote, ja sa rád bavím o živote, tiež rád ako ty, chodím proste na hranu. Hranu poznáš asi, že je projekt. Takže, a bavili sme sa o voľbách. A on mi hovorí, že volil Kotlebovcov. A nechcel mi povedať, že koho. A potom, že akože volil Kotlebovcov. A som si tak zamyslel, že wow, že vysokoškolák, že a je tá spoločnosť tak strašne nastavená takým spôsobom, že to presahuje aj do tej akademickej sféry, že prečo? A zaujímalo ma, že prečo. A tiež som ho mohol odsúdiť, povedať, že Tak ty si ho kotlebo, to vieš čo, vystup z auta, ja tu nebudem s tebou voliť, ani s tebou tvoriť žiadne zákony. Ale to by sa nech nemalo diať, samozrejme, ani v parlamente. Ale chcem povedať, že debatovali sme a po chvíľke, keď sme to rozoberali, tú tému, to by sme hovoriť, to je nadlho, tak pohovorí, že ale nemusím to povedať nikomu, že som ho volil kotlebovcov. Zacítil zahambenie. A ja hovorím, vôbec ne. To vôbec, toto ostáva medzi nami. To je tvoj svet. Dôležité, aký ty vyhrávaš postoj v svoj vlastný, vo svojom vlastnom dialogu svojho so sebou. Teda hovorím to tretíkrát. Takže to o tom. Sme tolerantnejšia spoločnosť ako v roku 2016, keď si začal organizovať tie koncerty? Ďakujem za túto otázku. Táto doba v súčasnosti priniesla niečo iné ako v roku 2016. Nejakým spôsobom hovorí sa, že demaskovala. Ale aj do toho priestoru bežných ľudí, a to vidíme na sociálnych sieťach, sme tým covidom, možno aj konfliktom na Ukrajine vojenským a tak ďalej, zisťujeme nejaký nový, ďalší psychologický problém softvérový ľudstva. A to je nejaký nový fenomén, ktorý sa ukazuje. Sme viac zvlčili? A neviem, či sme viac zvlčili, ale je to niečo, na čom sa treba zamysleť. Nemyslím si, že treba panikáriť, lebo žiaľ, vývoj ide ďalej, ale treba to riešiť. A treba nejakým spôsobom si aj uvedomovať, možno, teda určite, ako fungovať v spoločnosti, v dialógoch, v komunikáciách, čomu dávať prioritu, čomu nedávať prioritu, či ako kádrovať ľudí, či súdiť ľudí, či nesúdiť, či komunikovať a vyberať si proste spôsob kvality toho dialógu. A myslím si, že to je veľmi dôležité na všetkých úrovniach spoločnosti. Posledná vec, ty si sa angažoval aj v projekte nového kongresového centra, ktoré malo vlastne vzniknúť v priestoroch alebo na území bývalého Istropolisu.
Čo sa stalo? Kde sa to zaseklo a prečo ten projekt viac menej stojí, keď to mám tak povedať? Je to dlhá téma. No to si môžeme dať potom iný formát asi relácie. Skúsme tak skrátenie. Veľmi skrátenie. Celá ambícia je vytvoriť priestor pre mesto, pre kultúru. To hovorím z pohľadu kultúry, hej. Lebo my sme spojené dve entity, hej. Kultúra a kongres. Kongres zastupuje Globsec, Robo Váš, ktorý takisto pociťujú tento problém. A my, ľudia, ktorí sme sa dali dokopy, túto vec riešiť. Hej, to není, my hovoríme o celom kultúrnom priestore, hovoríme o tých konkrétnych ľuďoch a tých ľuďoch, ktorí nám držia palce, aby sa takéto niečo podarilo. A Istropolis je projekt, ktorý bol nami odporúčený a vyhodnotený na základe štúdie uskutočniteľnosti ako ten projekt, ktorý z hľadiska toho, ako si predstavujeme my, má vyzerať takýto priestor, kde má byť a akú funkciu má plniť, najvhodnejší z tých všetkých projektov, ktoré boli. To nehovorím, že iné neboli pekné alebo neboli vhodné, ale hovorím o tom, o tej našej vízii, ako ten projekt má vyzerať. A keď sme absolvovali všetky tie procesy, k čomu nás súčasná vláda zaviazala na to, aby s nami išla do ďalšej komunikácie o štátnej pomoci a nachádzania tých ďalších modeloch, tak sa stalo to, že jednoducho to neprešlo. A kto to zastavil? Zastavil prečo? Zastavil to, mám pocit, pán minister financií. Jeho dôvod bol tak, že tam vnímal niečo nekalé. Vnímal tam, hovoril len o niečom, čo mu navodzovalo nejakú, by som povedal... Klientelizmus. Pri výbere možno. Klientelizmus, môžeme to nazvať akokoľvek. Spomínam, že jednoducho, že vybrali sme sami seba. Ale to nie je stále opäť dôvod na paniku. Lebo všetci chápeme, že ide o verejné financie, ide o veľký projekt, ktorý má patriť všetkým. Všetko je absolútne... 60 miliónov? Legitímne. Stálo to... Nie, my sme dali návrh. Potom to malo stať... Ten projekt bol nadimenzovaný na 80 miliónov. Potom teraz už je to úplne niekde inde, kde sú tie ceny. Ale stále to je v cenách najlasnejších, aký bol aj v Polsku, v Katoviciach postavený, lebo my nemáme žiadne takéto miesto. A chceli sme, aby to bolo miesto, ktoré vykrie všetky. Aj tú mestskú kultúrnu zónu, to z našej strany. Aby sme nahradili tie veci, ktoré už zmizli a nie sú. A teraz už nie je ani Istropolis. A ja dúfam, že sa k tejto, a verím, že sa k tejto otázke vrátime, že si budeme môcť veci pomenovať, vysvetliť, vlastne realizovať ten dialog, ktorý je dôležitý a nájsť cestu na to, aby sme splnili potrebu a deficit tejto spoločnosti, ktorý hlavne my ako organizátori tým trpíme a možno aj vy ako konzumenti hudby a umenia by ste radi prišli do kultivovaných priestorov európskych štandardov a cítili sa tam dobre. Držím palce, to bude ešte na dlhé lakte. Na dlhé lakte. Záverečná rubrika Host kladie tri otázky moderátorovi. Ty ma zaskočil, Marek, lebo mal som iné otázky a hovoril som, že budeme vychádzať z tohto a sú tri až. Tak chcem sa ťa opýtať, ja teba. Myslíš si, že sme tolerantnejšia spoločnosť ako v roku 2016? Vieš čo, keď sledujem, čo sa deje na internete, tak ten pocit samozrejme nemám. Tam to vyzerá ako jedno veľké boisko, najmä na Facebooku. Ale aj tak si myslím, že keď si to porovnával nielen 2016, ale možno od roku 90, keď ideme, že 30-ročný vývoj, tak tá spoločnosť sa posúva. Akože to je zjavné. Súvisí to aj s tým, že mladí ľudia už vyrastajú trošku v inom svete, vnímajú tie dobré, ale aj zlé, samozrejme, ale aj tie návyky, aj zvonka. To, čo sa deje aj v Európskej únii, vidia, že tam sa posúvajú tie hranice smerom k nejakej väčšej tolerancii. Takže ja si nemyslím, že sme na tom horšie, ako sme boli kedykoľvek predtým. Len žiaľ, tá hlučná menšina na internete to prekričí a ten obraz je potom iný, aký je v skutočnosti a v realite. Ešte mám jednu otázku. Dve. Z tvojho pohľadu, čo sú tie dôležité komponenty alebo v tom fungovaní v rámci spoločnosti, ktoré ovplyvňujú ten priestor kultivovanosti a toho verejného priestoru, aby sme sa teda približovali
k tomu zjemňovaniu. A kde by to malo začať? Na ktorých spoločenských úrovniach? Kde všade by sa to malo objaviť a kde to nefunguje? Tak politici by mali byť predovšetkým tým ako keby dobrým príkladom. Nemali by mať proste nejaké ataky voči komukoľvek, lebo ten slovník zhrúbol. A teraz nemyslím len ako, že vo vzťahu k nejakým menšinám a podobne, všeobecne, ale tá verejná debata je veľmi taká, že vyhranená. Sú to často osobné útoky, menej sa argumentuje nejakými faktami, sú to také útoky ad hominem. Proste, čiže naozaj, že ak tie špičky, verejní činitelia, sa nebudú správať inak, tak čo potom môžeme čakať od tých iných ľudí, ktorých volia a vidia nejaký vzor? A teraz nehovorím, že koalícia, opozícia. V každej jednej strane máš niekoho, kto prekračuje tie hranice. Čiže to by sa mali nad tým zamyslieť, že úplne všetci. Že ako komunikovať, aby teda tí, ktorí k ním vzhliadajú, a vieme, že ľudia k tým politikom často vzhliadajú ako pomaly k Bohom, k Mesiášom, tak aj oni sa potom budú správať inak, ak budú mať iné vzorce správania. Aha, mám dve otázky. Môžeš si vybrať, na ktorú odpovedať. To ma tak teraz napadlo. Dobre. Nemyslíš si, že ďalšiu reláciu budem moderovať ja? To určite nie. Ešte tak vyzerá. Ne, ale... Prežil si konkurzom. Ďakujem. Teším sa. Takže, že ako by si si predstavoval našu krajinu, fungovanie po voľbách najbližších? To je jedno, v akej sfére. Ktorá ťa prvá napadne, že, alebo čo chceš čokoľvek povedať z akéhokoľvek, z akékoľvek oblasti, alebo môžeš odpovedať, že či si niekedy ty vyskúšal nejakú drogu? Môžem kľudne odpovedať na obidva. Po voľbách. Vzhľadom na to, ako sa to vyvíja, aké sú preferencie, ako to dnes vyzerá, tak ja budem spokojný, ak nenastane doba revanšu a pomsty. Keď bude vláda, ktorá aspoň ako tak zachová nejaký ten protikorupčný étos, ako je to dnes. Ten revanš pokračovať. Pro teba funguje teraz? Skôr sú tu avíza, že bude revanš, keď sa dostanú k moci Fico, možno Pellegrini, Republika, Kotlebovci a ďalší. A nejaký revanš na nejakej úrovni teraz funguje? Myslím si, že nie. Teraz to, čo všetko beží a všetky tie procesy sú legitímne a nevidím tam, že ako to Fico stále hovorí, že je to pomsta, politické väzne a podobne. Čiže ja budem spokojný vzhľadom na to, jak sa to vyvíja, keď nenastane revanš a keď budeme aspoň plus minus v tých kolejach, ako sme dnes. Čo, samozrejme, keď to bude lepšie, tak super. Druhá otázka, či som vyskúšal, jak sa hovorí, že viem, ale nepoviem, to hovoril Mečiar, ale ja odpoviem. Podľa mňa ako väčšina mladých ľudí v 90. rokoch, ktorí žili v Petržalke, tak majú nejakú skúsenosť s nejakou drogou. V mojom prípade je to marihuana, ale nikdy som tomu nejako nepodlahol. Bol to naozaj iba experiment tínedžerského veku a podobne ako tých 20, neviem koľko, x rokov, odtedy som to ani nevidel, ani tomu nepričuchol. Takže sa zhodneme na záver tejto relácie o tom, že to je zbytočné. Určite áno. Okay. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ďakujem.